Malý utierak. Nie. Zdravím vás z ďalšieho vlogu a tento raz začíname veľké dobrodružstvo, lebo ideme so Ksenkou do Chorvátska na... Koľko dní, láska? 14. Na 14 dní, takže nemáme ubytko. Sice všetko na hraniciach máme poriešené, zaevidovaní sme všade, máme Green Pass. Máme už ubytko. Ale, no jedno ubytko, ale väčšinu ubytka nemáme. Takže máme len jedno ubytko a ideme na dobrodružnú jazdu, ideme autom a už sme, chvála Bohu, pobalení. Nechcel som vám to tu celé ukazovať, lebo nedalo sa tu ani chodiť, ale zmákli sme to. Ešte vám chcem ukázať jednu vec, ktorú spravila Ksenka a sme poriadní českí turisti. Také bagety, že doví. Láska, čo je v bagetách? Maslo, prosciutto. Aké budú? Ešte som neskončila. Sýr, paradajka a vajíčko. A rybu bereme? Bagetový drezink. Nie. Výborné sú. Bagetky sú výborné? Hej, ja neviem, kde mám ten zelený učerák. O 10:00 vyražáme a ideme do Púly. Dámy a páni, my už pomaličky vyražáme. Lutvi tu. Lutvi sú najdôležitejšie zo všetkého. Všetko stíhame na čas, ešte tu máme karimatku, stan. Láska, tak sme ready? Uh-huh. Ideme do Chorvátska. Uh-huh. Pozri tu. Budeme spať aj v aute? Uh-huh. Tešiť sa? Uh-huh. Let's go. My sme konečne na hranici a... Trošku sme pobudili, láska. Či čo to bolo? Prečo nás dávalo stále na Slovinsko? No, nevie. Ty už búbkaš, čo? Stále sme si dali do navigácie, aby sme nešli cez Rakúsko, aby sme nešli cez Slovinsko a stále nás to tam hadzalo, ale nakoniec sme našli správnu cestu. Som už aj trošku unavený, je 5:30 ráno a kto vie, koľko ešte budeme na hranici. Prvá pani policajtka nám skontrolovala len pasy, no a uvidíme, čo bude ďalej. No tak po hraniciach sme si trošku oddychli, lebo som už fakt nevládal a chceli sme si vyskúšať, ako sa spí v aute. No a Ksenke sa to nejak nepozdáva, ale ja neviem prečo, však tak super sa spalo. Prečo sa ti to nepozdáva? Horúco bolo, nemohla som sa pohnúť. No a keď ideme do Chorvátska, tak ako musí byť nejaká pochutivá domáca. Ako svačina. Ty bola dobrá. Joj. Láska, čo na hranici? Nič, len antigen? Nič. Zlatý ujo. Chcel mať pokoj. Takže dojeme bagetu a ideme ďalej. Uh-huh. Čaká nás ešte 330 km. 3,5 hodky. Prečo toto robí? Už dobre. Ahojte priatelia, takže... Zdravím vás z našej cesty, z nášho dobrodružstva. Pojedli sme polku tašky už. Zlomaní sme. Ale žijeme, bojujeme. Ideme k moru. Nevzdávame sa, už sme ho troška aj videli. Už aj popršalo. A babička Redo, tak dneska bude mohla vychovať. No. Ešte raz povedz niečo na ten spánok, bav ťa, láska. Nebudem sa aj k tomu spánku vyjadrovať. Také mám pokrúcené kosti, že... Oči máš čipu, pozrite. Aj on má červené oči, okuliare. No. Za 22 minút, tu nám ukazuje navigačka, 21 sme v našej cieľovej destinácii, takže ideme ďalej. Celý čas ste nás videli cestovať do Chorvátska a my sme v Ríme. Láska, jak sme sa dostali do Ríma? Prečo ich plánaš? Dobre, prepáčte. Sme konečne v Púle a je to tu... Takže krásne. Poďme si pozrieť mesto. We'll be dancing without hands in.
a kúpili sme sebe salámu. Takúto štanglu. My to tam zbadali, kúkame na salámu, na seba, na salámu, na seba. Neuzobrali. Mali sme 2 dní dietu, ale no, nevyšlo. A to je fajná. A to sme chceli ísť na cestovinky na večer. Takú máme my dietu. Sme si povedali, že schudneme, kým príde ďalšia posádka. A takto to vyzerá. Prihne sebe dajce i vysávam. Náš druhý deň na púle začal tak, že ráno sme mali problém stať z postele, lebo celú noc pršalo a pršalo aj cez deň. Potom začal fúkať strašný vietor. Teraz je asi 4 hodín po obede a vyšli sme do starého mesta a je tu úžasne teplo. Pritom sme sa chceli naobliekať. Dobre, že sme si nezobrali zimné bundy. Ale tak počasie je OK, dneska pláž asi nebude, ale spoznávame mesto. A je to veľmi zaujímavé, poviem vám. Na Chorvátsko až netradičné. Ideme na pivo, aby ste vedeli. Pravím. Nie teraz, tam sme boli na tom námestí Berlina. OK, ideme na pivo. Že my vás takto zdravíme z pivka, dali sme si takto, áno, dopriali sme si, aj Sprite sme si dali navyše, tam sme dali sebe. Do pivka. A tak si tu chillujeme, nemôžeme ho dopiť a ideme už preč. Dali sme si pivka, sme sa nebali. Aj Bože, mysleli sme, že len jedno. Aj, pej sme vypili. Pej sme vypili, a ty už nedopije? Nedopijem už. Na zdravie. Na tvoje. Ne, všetci tu na púle zdraví, všetko dobré do nového roku a užite si to tu a prídeme tu aj na rok 100%. Tretí deň v púle. Celé to tak vyzerá, že je pol 9 ráno. Trošku sme si pristali na naše pomery a ideme si spraviť nejaké fotečky. Pláž je ešte relatívne prázdna. A konečne máme pekný deň. Máme takúto srandu, aha, tuto zmačknem a dik, fotka, dik. To nám o koľko zjednoduší robotu teraz, láska? Nechaj si klobúk, je super. Tak ideme si spraviť fotku, tu na presne. Sír. Ako si spokojná s prvou fotkou? Nadherná. Vyzeráš krásne v tom bielom tomto. Čo to je? Nevesta. Čaká nás miesto, ktoré je podľa mňa zatiaľ, čo sme videli na púle, najkrajšie. Láska, podľa teba? Áno, najkrajšie. Takže ideme vám ukázať takú krásnu, ako sa to volá, roklina? Áno. Tak ideme do rokliny. Takáto roklinka a pôjdeme dole, aj keď to celé nevidno. Láska, ideme na to? Áno. A čo múdreho si povedala? Máme úžasný štatív. Najlepší na svete. Takéto tlačítko na nezaplatenie. Proste na nezaplatenie. Veľmi vďačná vec toto. Stlačíš takto a hneď fotka bim. Izhead, ukáž. Nemusíš chodiť jak retard hore, dole, časovač, 10 sekúnd, bim, ideš, nevidie fotka za sebe, že spotený si. Tlačítko a ideš. Výborne. Chcem vidieť, ako v týchto šlapkách rozglamblaných dedo lesoch zídem to tú roklinu. Prečo ich toľko kritizuješ? Lebo sú na hovno. Som zvedavý, ak zídeš teraz. Mi ju podaš. No tak my už sme sa dostali dole, len máme trošku problém, sú tu nejakí ľudia, takže budeme musieť asi počkať, keď tu chceme spraviť dobrú fotku. No tak my už máme dofotené, fotky nám vyšli, láska. Čo ty povieš, spokojnosť, ty si kontrolór na fotky. Áno, fašne. Takže, čaká nás už len čo? Ideme sa potapkať, ale nemáme šnorkel, musíme vonku sa nadýchávať. Pôjdeme na nádych čisto. No tak priatelia, prvá destinácia v Chorvátsku je za nami, mestečko Pula a krásna pláž Havaj. A presúvame sa na ďalšie miesto.
Láska, si ready? Tak poďme.